keď ste ho robili, to je 43. Je v pohode, veď jasné. Dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede strany Sloboda a Solidarita na tému Dôkazy, ako presne vláda zlyhala pri nemocnici Rásochy. Informovať vás bude poslankyňa Národnej rady za SS Janka Bito-Ciganíková. Nech sa páči. Rovno sa ospravedlňujem dopredu, že je to komplikovaná téma, budem sa snažiť čo najstručnejšie, ale aby sme sa nemotali, snažili sme sa to poňať takto. Zvolali sme mimoriadny zdravotnícky výbor spolu s kolegami, a to preto, že už sa nemôžeme viacej pozerať na nečinnosť politikov, ktorí takto vážne ohrozujú možné a potrebné investície do našich nemocníc. Toto váhanie je dôvodom ohrozenia peňazí pre Slovákov už dnes. Mnohí sa môžu pýtať, že však Saska bola súčasťou vlády. Rovno hovorím, budem aj rozprávať o tom, Saska od začiatku poukazovala na možné zlyhania a navrhovala riešenia. Existujú dôkazy, ako napríklad môj osobný blog z júna 2022 alebo tlačová konferencia z Martina, ktoré budem spomínať, kde sme presne to, čo budeme navrhovať dnes, navrhovali už vtedy, aby neprišlo k tejto situácii, ktorú tu bohužiaľ dnes máme. Som rada, že zvolanie výboru už má svoje výsledky v podobe tlačovej besedy a verejných vyjadrení zastupujúceho trojjediného premiéra, ministra financií aj ministra zdravotníctva Eda Hegera včera. Kto vie, koľko by sme ešte museli čakať, keby sme ho nedostali pod takýto tlak, ale teda aspoň nejaké vyjadrenie. Zvážte si ale, že či naozaj sme sa niekom posunuli, lebo pripomínam, že pred 3 týždňami, to je 22. marca, bola tlačová konferencia, kde Eduard Heger povedal, že ide teda auditovať súťaž nemocníc a že úspešným uchádzačom budú posielané zmluvy. Včera dal tlačovku, kde povedal, že audit dopadol dobre a úspešným uchádzačom budú posielané zmluvy. Takže za 3 týždne posun nula. Uchádzači, ktorí mali byť úspešní, dnes vydali v podobe Asociácie nemocníc Slovenska aj stanovisko o tom, že vôbec nikto s nimi nejednal, že nevideli žiadne zmluvy. To, že Edo Heger niečo vyhlasí, ešte neznamená, že zmluvy budú podpísané, pretože tie treba negociovať, to nejakú dobu trvá. Čiže úplne legitimné je pýtať sa, budeme sa to pýtať na výbore, čo bol vlastne účel auditu, aký je výsledok, keď ani poskytovatelia samotní, ktorí mali byť kontrolovaní, neboli kontaktovaní, a či bolo nutné ďalšie zdržanie v tomto napätom čase 3 týždne. Ak má byť jediným výsledkom toho auditu nejaký jeden deň meškajúci papier z nemocnice Čadca, ktorá je mimochodom krajskou nemocnicou, tak mi to skôr prípada, že obetovali tento kraj a túto nemocnicu, aby politici z Olano, ktorí riadili tento rezort, nevyzerali hlúpo. Lebo očakávali, že sa naplnia ich večné konšpirácie, ktoré dokola opakuje najmä Marek Krajčí a Igor Matovič, o zlých súkromníkov, zlej pente, zlých súpoch, ktorí sa neviem kde zbiehajú. No ale výsledok je taký, že vlastne všetko bolo v poriadku, že kritéria boli verejné, že všetci, čo mali, naplnili. A aby nevyzeralo hlúpo, že sa vlastne nič nestalo, tak teda sa snažia nejakým spôsobom zamerať aspoň na nejaký jeden deň meškania nejakého papiera, čo je vo výsledku v procese, naozaj si povedzme pravdu, nie až tak dôležité. Hej. Čo je problémom je, že Rásochy sú vyslovene politickým zadaním a v tejto fáze už naozaj vyzerá hlúpo a nedáva žiadnu logiku riskovať stratu financií pre celé Slovensko, len aby teda nejaký politik vyzeral, že nezlyhal. Pozrite si prosím tabuľku, ktorú sme pripravili. Ja ju dám trošku aj bližšie. Budem sa snažiť stručne riadok poriadku vám vysvetliť, čo a kde je problém. Robím to nie preto, aby som ukazovala prstov, práve naopak. Leze mi na nervy, že teraz Heger s Krajčím na seba ukazujú, aké by sa nepoznali, jeden na druhého jednoducho ukazujú prstom, čo to dá občanom. Vôbec nič. Potrebujeme sa nerozprávať o tom, kto kde kedy zlyhal, ale o tom, aké sú riešenia, aby sme predišli naozaj strate peňazí, ktoré majú slúžiť občanom Slovenska. Čiže v prvom riadku, v tom oranžovom, broskyňovom vidíte, v podstate, že bola úloha, alebo že bola zadaná ešte úplne na začiatku ako podmienka čerpania zdrojov schválenie zákona k optimalizácii siete nemocníc. Toto samozrejme nie je chyba.
toto je správne, toto považujeme aj my v Saske za správne. Chyba bola, že sa so všetkým čakalo na schválenie zákona, lebo jediné, čo sa na politickej úrovni rok, čo trvalo od zadania po schválenie zákona, jediné, čo sa na politickej úrovni riešilo, bolo, ako nedať ani euro neštátnym regionálnym nemocniciam. Zatiaľ sa mohlo za celý rok, sa už mohlo pracovať, keby bolo padlo rozhodnutie politické, tak sa mohlo pracovať na zdravotníckej implementačnej agentúre. Mohli nemocnice pracovať na jednotlivých projektoch, pretože vedeli by, ktorá na to môže vynakladať prostriedky. Zo situácie v Čaci si môžeme povedať, že Ježiš, oni meškali nejaký jeden deň, možno aj o tom je ešte vôbec debata, či áno. Ale predstavte si situáciu teraz Eriky Jurinovej, ktorá je županka v Žilinskom kraji, ktorá je mimochodom nominantom práve Olano a ktorá bola v situácii, čo mala povedať tým krajským poslancom, že viete čo, prosím vás, schválte mi to za desiatky miliónov projekt a možno nám to niekedy na vláde niekto schváli, pretože v tom čase nebolo ešte zadanie. Všetky nemocnice potrebovali, aby vedenie Olano, to znamená minister zdravotníctva Krajčí vtedy, Edo Heger ako minister financií a Igor Matovič ako premiér a potom vo výmene, jednoducho aby povedali, tak to, čo sa stalo neskôr o rok, hej, tak tieto nemocnice na základe tohoto kľúča budú môcť čerpať a vtedy by sa veci rozbehli. Nie, rok sa dohadovali a tam je rok stratený, ktorý nikto nevráti, počas ktorého sa mohli posudzovať projekty, počas ktorého nemocnice by sa vedeli pripravovať si celú dokumentáciu, celú tú prípravnú fázu a boli by sme jednoducho v oveľa v reálnejšom čase. Všetko toto stálo na politickej váhavosti a zbabelosti Olano na rovinu povedať, že všetky peniaze z plánu obnovy sa snažili prišiť svojim politickým nominantom, lebo prosím nás pekne občania, keď hovoria politici o štáte. Štátne inštitúcie to nie je nič iné, ako ľudia nominovaní politikmi do vedenia organizácií, ktoré spravujú politici. My sme v Saske hovorili od začiatku, prideľovať peniaze treba na základe prínosu pre občana. Na základe toho, ako optimalizácia siete nemocnic určuje, že sa majú meniť nemocnice. No ale teda, bohužiaľ, v presvedčení o svojej pravde bol krajčí minister, ktorý čakal a nemanažoval. Saska celý čas upozorňovala a aj verejne komunikovala na tento nezmyselný hon na neštátne čarodejnice a na to, že to môže skončiť stratami pre celé Slovensko a v konečnom dôsledku, bohužiaľ, stratí pacient. V druhom riadku vidíte, to je ten žltý, že jednoducho bola posunutá výzva. Je tam opäť, vidíte, strata 7 mesiacov, to je navyše k tomu roku, vysvetlím. Opäť tlakom Sasky a aj sektora ako takého bolo donútené ministerstvo zdravotníctva, ale už až za Lengvarského, bolo donútené zverejniť plán výziev vo februári 2022. Prvá výzva mala byť podľa prísľubov na svete a otvorená na nemocnice v apríli, ale bohužiaľ, ako vieme všetci, nič sa neudialo. A až v júni, po tlačovke pred Martinskou nemocnicou, ktorú som opäť organizovala ja, až po verejných tlakoch, po niekoľkých blogoch a vystúpeniach, až v júni sa konečne rozhodlo aspoň o Rásochách a Martine, nakoľko toto bolo záujem nejak aspoň pohnúť dopredu. A Lengvarský vtedy verejne vyhlásil, že spustí výzvu na ostatné nemocnice regionálne v septembri. Nakoniec táto výzva vyšla 8. novembra. Aby som nebola neférová, tak hovorím o 7 mesiacoch. Tých 7 mesiacov je od prvého prísľubu od apríla po november, ktoré sme úplne zbytočne stratili, pretože keby Olano konalo, tak v apríli mohli byť vonku výzvy. O 7 mesiacov by mali nemocnice dnes viac času na realizáciu svojich projektov, ktoré zúfalo chýbajú. Môžeme dnes auditovať, čo chceme. Dodnes nepoznáme tých, ktorí budú reálne stavať. Lebo to, že niekto povie, že sa zmluvy podpíšu, ešte neznamená, že sa naozaj podpíšu a že naozaj ten poskytovateľ bude stavať. Tretí riadok, ten modrý, hovorí o zriadení zdravotníckej implementačnej agentúry a časová strata 6 mesiacov. Chcem upozorniť, že týchto 6 mesiacov je zahrnutých tom vyše rok a pol predtým. Ale prečo som to zvlášť vyňala je ten 1 milión eur, ktoré zdravotnícka implementačná agentúra stála vlastne celé Slovensko.
bohužiaľ nie sú nejaké relevantné výsledky, je to v podstate otázne, pretože dnes už zdravotnícka implementačná agentúra ani neexistuje. Zodpovední sú tu napísaní Krajčí a Lengvarský, ale každý trochu inak. Krajčí za to, že počas celého jeho pôsobenia nevznikla takáto agentúra. On síce hovorí, že on zohnal peniaze, ale ako to je vec, ktorá bola jasná, lebo boli jasné dané milníky. Peniaze síce dohodol so svojím stranickým šéfom, čo teda veď bolo na základe zadania, ale na druhej strane nevznikla agentúra, ktorá by popisovala a posúvala tie projekty dopredu, ktorá by nemocniciam pomáhala sa posunúť vpred. Čiže tuto minimálne o 6 mesiacov mohla vzniknúť tá agentúra skôr a potom vznikla teda až za pána Lengvarského. Predposledný riadok je teda ten zelený. Ten hovorí o tom milníku prvý kvartál 2024. V podstate ten hovorí o tom, že všetky nemocnice, ktoré idú stavať a rekonštruovať, majú mať zazmluvneného zhotoviteľa stavby po verejnom obstarávaní, ktoré už prebehlo, do 31.3.2024. Toto je momentálne najväčší problém a to práve pre ten čas. Je apríl 2023, žiadne nadlimitné zákazky netrvali v zdravotníctve kratšie ako jeden rok. Treba tam zarátať kontroly, treba tam zarátať námietky, je to jednoducho absolútne nereálne a riskantné do tohoto ísť. Piatý riadok, hovorí ten biely, hovorí o tom, že ako sa implementujú jednotlivé projekty, zatiaľ nie je podpísaná ani jedna jediná výzva. Sú niektoré vyhodnotené, ale nie sú vynegociované tie jednotlivé zmluvy, to je to, o čom som hovorila, že ich poskytovatelia ešte ani nemajú. Peniaze stoja aj tam, kde sú vyhodnotené výzvy a uchádzači splnili podmienky, nečerpajú sa tieto peniaze a to preto, lebo chýbajú odborné kapacity na strane ministerstva zdravotníctva. Opäť, tento rok a pol, aj tento rok a pol zahrňa to, čo som hovorila predtým, vyše roka a pol. Opäť hovorím, keby bolo ten rok a pol navyše, tak by sa stíhalo viac. Nie sme rok a pol, odkedy bol plán obnovy vyhlásený a ešte stále nie sú na ministerstve dostatočné odborné kapacity. Riešením je okamžite ich zazmluvniť. Tuto len krátku poznámku, keď sa stavali bory, jedna vec je, čo je na papieri, druhá je realita. Bory mali okolo 1500 zmenových konaní, keď začali stavať, keď čelili realite toho papiera, 1500 za 5 rokov. To je, prosím vás pekne, na každý deň viac ako jedna zmenová námietka, ktorú tam u súkromného investora, tam sa pošle mail a ide to rýchlo, nejaký riaditeľ rozhodne a ide to. Tu v prípade týchto investícií to musí rozhodnúť nejaký úradník na ministerstve zdravotníctva, posúdiť a podpísať. Ja sa pýtam, kto to bude robiť, lebo s týmto treba včasovo rátať. No a posledný riadok je teda milník 2026, To je vlastne ten milník, kedy už majú byť postavené nemocnice, keďže máme dátum, aký máme, viete si predstaviť, ako je to reálne. Opäť sú uvedení zodpovední aj meškanie. Tam je riešením posun, pokúsiť sa posunúť tento milník s Európskou komisiou na štvrtý kvartál 2026, pokiaľ to bude možné. Zaslúžili by si celý rok a pol, o ktoré nemocnice vďaka meškaniu OLANO prišli, ale to asi nie je reálne, tak aspoň tohoto pol roka by nemocnicám určite pomohlo. Sme presvedčení, že projekt Rásochy sa nedá stihnúť, chceme navrhnúť presun peňazí do regionálnych nemocníc. Národná nemocnica sa pritom stavať dá z tzv. Kapitálok zo štátneho rozpočtu na základe politickej dohody. Odmietame, aby pre politickú zbabelosť nominantov OLANO prišli pacienti o nové zrekonštruované nemocnice, ktoré sú tak potrebné. Šimon Jeseniak, portál Ozdravujeme. Pani poslanky, my ste povedali, že 22. marca, teda Eduard Heger a štátny tajomník Palkovič povedali, že výsledky auditu sú už na svete a v tej istej vete dodali, že zmluvy s nemocnicami sa budú podpisovať budúci týždeň, teda niekedy koncom marca. Identickú vetu ale povedali aj včera, tak ja sa už z toho prestávam vyznať, navyše so zreteľom na to, že ani jedna z nemocníc, ktoré sme kontaktovali, netuší o tom, že má budúci týždeň podpisovať akékoľvek zmluvy. Nikto s nimi nekomunikuje, audit nie je zverejnený a podotázka, vy už audit ako členka výboru máte k dispozícii?
Pán redaktor, ja sa obávam, že nie, že tomu nerozumiete, ale rozumiete tomu veľmi dobre, pán Heger, keď sa do vetra. A práve preto som aj ja ukazovala, že čo bolo pred troma týždňami a čo je teraz, že v podstate naozaj k nejakému posunu nedošlo. A takisto som bola v kontakte s nemocnicami a potvrdzujem, že neboli podpísané žiadne zmluvy, neboli ani len kontaktovaní. Čiže toto môžem len potvrdiť, ale toto je otázka na Eda Hegera, že prečo pred troma týždňami rozprával to isté, čo rozpráva teraz a tvári sa, že to je riešenie. A druhá otázka vaša bola, či mám k dispozícii audit. Dovčera a do momentu, kým sme nevytvorili na Eda Hegera tlak, aby vyšiel z ulity, v podstate sme o ničom nevedeli ani my, ani poskytovatelia. Samozrejme vítam, že sa toto pohlo. Viem o tom, že to aj sektor a aj poskytovatelia vítajú, ale čo je dôležité, je tie zmluvy vynegociovať, aby si vedeli predstaviť občania, čo to znamená. Sú tam napríklad podmienky čerpania, že keď jedna nemocnica čerpa peniaze a druhá urobí chybu, tak prídu všetci o peniaze a podobné veci. Nechcem ísť teraz do detailov, ale v tých zmluvách, o ktorých vieme, že majú byť navrhnuté, sú jednoducho veci, pre ktoré tieto nemocnice to považujú za nesplniteľné a nešli by do týchto podpisov. Čiže opäť nejakú dobu bude trvať sa dohodnúť na tých zmluvných podmienkach. To nie je tak, že štát povie a všetci podpíšu aj samovražednú misiu. To tak jednoducho nefunguje. Ale nemajú doteraz nemocnice žiadne zmluvy. Ďakujeme za účasť. 59, stihli sme to. Ďakujeme.